mladejšej tlačovke, vítam tu trénera hostujúceho klubu HK36 Skalica pána Fajta a domáceho trénera pána Staša. Nech sa páči, poprosím hostia na úvod zhodnotenie zápasu. Tak pokiaľ sme hrali 5-5, tak si myslím, že to bolo minimálne vyrovnané, ale pre silové hry hrali domáci, tak samozrejme sme sa dostávali pod tlak a po našich hrubých chybách obrancov sme inkasovali. Žiaľ, my chyby domácich hráčov sme nevyužili, pretože tiež sme mali niekoľko samostatných nájazdov, bohužiaľ nedali sme góly. Preto sme prehrali. Dôležitý mi mikrofón. Poďte chlapci. So Skalicou máme z minulej sezóny veľmi zlú bilanciu, najhoršiu zo všetkých ústiev. Chceli sme to prelomiť, no hneď nás zaskočil úvodný gól, na ktorý sme vedeli odpovedať. V druhej tretine sa roztrhlo WC s gólmi aj so šancami, ktoré ešte niektoré sme nedokázali premeniť. Do tretej tretiny sme išli s tým, že výsledok udržíme, čo sa nám aj darilo, celú tretinu. Šťastná 13, ja si myslím, že stála pri nás v poslednej minúte pri powerplay supera, keď Puk skákal po brankovisku a mal niekoľko šancí, ale tá povestná 13 bola pri nás. Podali sme super kolektívny výkon proti veľmi dobre hrajúcej Skalici, za čo môžem chlapcom poďakovať a veľmi si cením skázu vicemajstra, ktorý ma veľmi teší. Pretože na 2 góly domácim sme, dá sa povedať, my prihrali. Ešte, že tie prihrávky by mali zaznačiť našim hráčom. Tak nemôžem byť spokojný, keď sme prehrali takýmto spôsobom, ako sme prehrali. Samozrejme, každá výhra teší a vyhrali domáci, takže oni sú spokojní, my sme nespokojní. Chlapci hrali v dobrej pohode, neviem, či vypredaným Lenistom, ale tí diváci nás podbudzovali, dostali sa do pohody, konečne nám vychádzala streľba. V posledných zápasoch sme viac ako 2 góly nedali, čo snáď môžem vytknúť na šatku to, že ľahkovážne sme nechali vyrovnať, keď sme vyhrávali zo stavu 3-1, takže to by sa nám nemalo stávať, ale ostatné veci sú v poriadku a od Imra Petrika do posledného hráča proste podali individuálne výkony na hranici možností. Samozrejme je ešte čo vylepšovať, ale ja som veľmi spokojný.